Prajem pekný deň. Moje meno je Robert Lenický, som z portálu itnavody.sk a vítam vás pri druhom tutoriálu k programovaciemu jazyku VBA. V tomto tutoriále si ukážeme príkaz MessageBox, ukážeme si, ako sa definujú premenné, ako sa vytvárajú komentáre. Takže v prvom rade spustíme si Microsoft Excel, v ktorom si vytvoríme makro. Ako prvú vec po spustení odporúčam uložiť si to ako Macro Enabled v Rockbook kvôli tomu, že štandardne vidíte, že to ukladá ako XLS, čiže Excel Workbook, a keď si môžete si napísať nejaké makro, napíšete si ho, uložíte to ako XLS, on vás na to síce upozorní, ale väčšina ľudí samozrejme odklikne yes a to makro stratíte kvôli tomu, že Excel Workbook nemôže obsahovať makra. Potrebujete to uložiť ako Excel Macro Enabled Workbook, takže by ste to makro nenávratne stratili. Takže to druhý tutoriál, nazveme si to VBA 02 a už môžeme vytvoriť makro. Takže developer, macros, názov makra, môžeme si ho nazvať takisto ako dokument, to ničomu nevadí, create, a máme tu subrutinu. V prvom rade odporúčam popísať si to komentárom. Takže komentáre sa vytvárajú tým, že dáte jednu úvodzovku a za tým už môžete písať komentár. Môžete to oddeliť medzerou, to ničom nevadí. Toto je moje prvé makro. Ja ešte zvyknem dávať tam, keď to bolo vytvorené, takže vytvorené dnešný dátum, povedzme. A tak. Toto je komentár, vidíme, je to farebne oddelené. Komentáre môžeme, ukážeme si neskôr, vkladať hoci kde do programu, vždy sú oddelené jednou úvodzovkou. Takže príkaz MessageBox. MessageBox, MSG, box, veľmi jednoduché, zátvorka. Začneme zátvorku a dá nám hneď nápovedu, čo tento príkaz môže obsahovať. Takže to, čo je v rámci zátvorky, je nepovinné, čiže všetko toto je nepovinné, povinné je len to prompt, čo je vlastne to, čo chceme zobraziť v tom MessageBoxe. MessageBox je okno s tlačítkom, väčšinou tlačítko OK, ktoré nám vyskočí na obrazovku. Takže môžeme mu tam dať ahoj, ako sa máš. Uzavrieme zátvorku. Zvykne sa to, keď kliknete ďalej, tak ono vám to pekne ten messagebox za veľkým malým písmenom, tak ako to má byť. Zvykne sa to oddeľovať tabulátorom, nech je to pekne prehľadné. Pustíme to play alebo F5. Ahoj, ako sa máš? OK, skončil program. Jednoduché. Čiže je to také jednoduché, tak si to môžeme trošku skomplikovať. Definujeme si premenné. Premenné sa definujú ako dim, čo znamená vlastne dimensions, čiže dim, a môžeme si to nazvať text 01 napríklad. S, keď dáme medzeru, tak nám to dá ponuku, čo to môže byť. Ja viem, že to bude string. String je reťazec znakov, takže string. Opäť tabulátorom povedzme. Možno ani nie. Tak. A teraz do toho text 01 rovná sa, môžeme niečo napísať. Bude to reťazec, môžeme tam dať. Mali sme ahoj, ako sa máš, tak dáme. Mám sa dobré. A toto zmažeme. A zmažeme nielen ten text, ale zmažeme aj tie úvodzovky. A dáme tam iba text 01, bez úvodzoviek. Keď to je bez úvodzoviek, tak je mu jasné, že je to vlastne referenčná hodnota a odkazuje sa to na túto premennú. Takže teraz, keď to pustíme, malo by sa nám zobraziť okno s týmto textom, ale už je to nepriamo naviazané. Mám sa dobre. OK, funguje. Super. Stále je to príliš jednoduché však, takže si tam môžeme na niečo ďalšie. Keď si všimnete, tak ten messagebox má viac parametrov. Napríklad môžete meniť, aké tam budú tlačítka. Dáte čiarku a on vám ponúkne možnosti. To teda táto možnosť, ktorá je zvýraznená, a vy si tam môžete dať štandardne, keď tam nedefinujete nič, tak je to VB OK only. Ale my si tam môžeme dať napríklad yes no. V podstate budeme mať tlačítko áno nie.
5 čiarka. Ďalšia možnosť je title. Title je názov okna. Môžeme tam napísať pomocou úvozoviek, zase textovo názov okna. V podstate to je všetko. Tie ďalšie parametre, ktoré sú tam, sú nejaký help file a potom navezené na ten help file. V živote som to nepoužil. Samozrejme hodí nám to chybu. Prečo nám to hodí chybu? Pretože ako náhle tam dáme tlačítka yes no, tak to už má návratovú hodnotu. Takže toto messagebox vracia nejakú hodnotu. Takže si zadefinujeme aj ďalšiu premennú, dim, napríklad i, s, integer. A teraz musíme napísať, že i rovná sa messagebox. Čiže v podstate vytvorí nám to messagebox a hodnotu z neho, čiže či podľa toho, či klikneme na áno alebo nie, nám zapíše do ička. Tak to pustíme, vidíme, je to iné, tu je ten názov okna, ten text, je znovu. Zohľa na to, čo klikneme, ukončí sa program, pretože tam nič ďalej nemáme. Ale môžeme si vytvoriť ďalší messagebox, v ktorom vypíšeme hodnotu toho ička. Tak. Čiže premena i, sem, tu sa plní nejakou hodnotou podľa toho, či klikneme yes alebo no a v ďalšej tabulke ju zobrazíme. Takže OK, dáme yes a vráti nám to 6. Pustíme to znova, dáme no, vráti nám to 7. Takže vieme, že na základe toho ička môžeme potom program ďalej štruktúrovať podľa toho, čo užívateľ zvolí, či dá yes alebo no, prípadne ďalšie možnosti. Stav napríklad web critical, nejaké yes no cancel napríklad a tak ďalej. Takže dokonca 3 možnosti, cancel nám vráti hodnotu 2. OK vracia hodnotu 1. Tak. To, čo vracia akú hodnotu, je dobre popísané na helpe Microsoftu na ich stránke Microsoft Developer Network. Tá vyzerá asi takto. V podstate messagebox function, Visual Basic, to OK only a to sú vlastne, to je táto možnosť. Sa dá zadávať aj pomocou čísla, keby ste to nechceli také jednoduché, môžete si nájsť číslo, ktoré to je. Hodíte to na miesto textu a funguje to úplne takisto. Žiadny rozdiel tam nie je. O, tu sú tie návratové hodnoty. Takže, tu ich mám vypísané, toto sa niekedy hodí. Dobre, na tejto stránke je ešte to, že sú tu príklady. Niekedy nie je tak prehľadné, ale dá sa z toho vychádzať celkom dobre. Väčšinou. Takže máte tu aj nejaké príklady použitia, keby ste chceli. Ešte by som chcel ukázať, ako sa píšu komentáre normálne v programe. Čiže môžete napríklad dať tabulátor, medzeru, čokoľvek. Ako náhle dáte apostrof, alebo teda jednoritú úvodzovku, tak môžete písať komentár, môžete, musíte za to dať medzeru. Definovanie messagebox, napríklad čokoľvek. Takisto ich môžete dávať komentáre prostred, enter, tu si definujeme messagebox 1. Dobre je ten text štrukturovať pomocou tabulátorov, ako som vravel, kvôli tomu, že keď sa ten program začne rozrastať, tak je to oveľa prehľadnejšie a lepšie sa s tým pracuje. To bolo z tohto tutoriálu asi tak všetko. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a ďakujem za pozornosť.